Ahojte, zdravíme vás z Kamenného námestia v Bratislave, kde sme sa prišli pozrieť do Vegan kiosku, prvého slovenského vegánskeho fast foodu. Prišli sme sa porozprávať s Axelom, s Antonom, ktorí majú na svedomí tento podnik a približia vám, čo všetko majú pre vás pripravené. Čaute. Čautes. Ahojte. Chalani, skúste mi na úvod povedať niečo o vašej minulosti. Čo ste robili predtým a čo vás priviedlo k tomu, že ste si otvorili vegánsky fast food? No predtým sme už robili po akciách, burger sme robili. Tono mi pomáhal to trošku tvoriť, dochucovať jedno s druhým a sťahovky sme robili. Sťahovky, veľa sme sťahovali. Jasné. Tým sa viac sme živili s tým sťahovaním. A čo vás priviedlo k vegánstvu ako takému? Kamaráti, ktorí boli už vegetariáni, vegáni, chcel som to vyskúšať proste. Vegánstvu, hlavne to zaobchádzanie s tými zvieratami. Hlavne to zaobchádzanie, keď som videl. To bol bod zlomu. Jasné, takže hlavne tie etické dôvody. Áno. A ako ste sa preniesli k tomu, že vás oslovilo vegánstvo a rozhodli ste sa z toho spraviť vegánsky fast food? Ty si, Axel, myslím, bol aj na vegánsky hotok v Bratislave pred 2 rokmi. Zohralo aj toto možno nejakú rolu? Aj to zohralo. Videl som, že je to veľký záujem o to. Ľudia radi spoznávajú nové veci a chcel som šíriť túto myšlienku čo najviac. A bol to môj sen už viac menej 3 roky. Som zháňal nejaké miesto a konečne to vyšlo a chceme to tu šíriť ďalej. Super. Túto myšlienku. Takže aká bude vaša pravidelná ponuka? Niečo, na čo sa u vás ľudia môžu pravidelne tešiť? Určite Axel Burger, wrapy a double burger a pravdepodobne aj za každým bude niečo sladké. Sladko bude vždycky. No jasne. Aj dneska máme koláčik. A Axel Burger je konkrétne čo? To sú také atypické žemle, farebné. Hráme sa s farbami, čerstvá zelenina a originálna pláska vždy do toho strukovinová alebo nejaké dneska máme rýžové karbonátky do toho. Takže Axel Burger vlastne farebný burger, je to farebné vždycky. Jasné. A čo bude takou najväčšou špecialitou, ktorú pre ľudí budete pripravovať? No pripravujeme, na otváračke sme mali s tempehom tie wrapy, ale budú určite hotdogy na americký štýl, ak bývajú s tempehom, marinovaným, grillovaným. To bude myslím, že taká ktorú chystáme, to bude veľmi dobrá vec. No. To máme skúsené, že to chodia mesožravcom, lebo to je tá konzistencia fermentovaná soja vlastne a smažená, takže toto. Výborné, na to sa teším aj ja. A aké je vaše obľúbené jedlo? Odkedy sme vegánmi, tak žiadne obľúbené jedlo nemáme. Je to proste... Čokoľvek rastlinného pôvodu, čokoľvek, naozaj čokoľvek. Čiže kvalitne pripravené, kvalitní ingredienci, kvalitné korenie. Od zemiakov cez morské riasy až po... ja neviem. Po semienka rôzne, orechy, všetko možné. Aby to bolo hlavne pestré. To hlavne pestré a vegánske. Áno. Presne tak. Okay. No a dnes už je to viac ako týždeň, čo ste otvorili tento prvý slovenský fast food. Ako to zatiaľ hodnotíte? No... Kladne, určite kladne. Super, ľudia spoznávajú a máme aj veľa kamarátov, ktorí chodia pravidelne. Máme aj pravidelných zákazníkov. Šmakuje im to, dobré ohlasy sú. Otváračka dopadla super. No jasné. Otvorili sme až do záverečnej, 5 hodín sme mali otvorené, nosom ľudia, stále tu boli. Iba sme sa točili proste. Dokonca niektorí odchádzali, lebo tu bola taká veľká rada. No jasné. Takže, vypredané všetko, takže úspech, dobrý štart, no jasné. Dobre, super chalani, ešte mám pre vás jednu poslednú otázku na záver, čo by ste chceli odkázať našim divákom a diváčkam? Nech sa toho neboja. Nech sa neboja tejto nebojte sa vegánstva, nebojte sa, že nebudete mať silu alebo takéto podobné, to sú keci. To sú nezmysly. Budeš viac zdravý, budeš viac fresh. Ja som 4. rok vegán, Tono. Ja som 3. teraz to bude a... Doteraz sme robili sťahovky, naozaj sme robili sťahovky, kde sme nosili ťažké veci. No, zvládali sme to, energie máme dosť. Cítime sa super, keď sme vegánmi, nikdy nám nebolo lepšie, doslova. Čo mení tak často ja som ostrejší od vegetarián a toto bol najlepší krok v mojom živote momentálne, jednoznačne. Určite a není krok späť pre nás aspoň osobne. To je takto. Super. Asi tak. Ďakujem chalani, ďakujem teda Axelovi a Antonovi z Vegan kiosku, prvého slovenského vegánskeho fast foodu, ktorý nájdete na Kamennom námestí v Bratislave. Ďakujem vám, ktorí ste to pozerali až do konca, určite sa môžete tešiť na ďalšie videá, tak sledujte náš YouTube kanál a našu Facebookovú fanpage. Ďakujeme a dobrú chuť. Čaute. Majte sa. Hej ty! Neostaň iba vegetarián. Neboj sa vegánstva. A hlavne nič,
tvor, ty netvor. Presne tak.